Viete, čo robiť, keď zaznie siréna? Čo si vziať v prípade evakuácie, či ako sa podáva prvá pomoc? Ak nie, spýtajte sa týchto detí. Tie totiž súťažili o to, kto bude najlepším mladým záchranárom civilnej ochrany v útorok 10. mája na prvej základnej škole. 18 zmiešaných družstiev z základných škôl Senického a Skalického okresu zápolilo v niekoľkých disciplínach. Časový limit na splnenie všetkých úloh bol 35 minút. Svoje vedomosti si preverili v teste o civilnej ochrane, prvej pomoci, dopravnej výchove a požiarnej ochrane. Praktické zručnosti predviedli pri hasení požiarov, použití ochrannej masky a následným prechodom cez zamorené prostredie. Na súťaži využili aj svoje znalosti z topografie, zloženia evakuačnej batožiny a varovných signálov sirény. Každý mladý záchranár civilnej ochrany musí vedieť aj dobre strieľať zo vzduchovky a podať prvú pomoc. Ako dokazuje počet jednotlivých družstiev, krúžok civilnej ochrany nie je zabudnutým a zastaraným športom. Dôvody, pre ktoré deti krúžok navštevujú, sa zväčša nelíšia. No, prišiel mi to taký príjemný šport, že sme tu mali príjemný tím. Sme tu veľmi dobrí kamaráti a hlavne náš vedúci je náš najlepší tréner. Ja urobím už civilnej ochrane ako dobrovoľník a teda celkom ma to aj baví a teda je to také spríjemnenie celej tejto akcie, že vlastne tu môžeme zasúťažiť a zistiť, kto je lepší a v čom sa máme zlepšiť ako civilná ochrana. Lebo mňa to baví. Myslím si, že to je do života dobrá skúsenosť. Trénujeme v škole poctivo každý deň. Mňa to tu baví, som na vzduchu, mám tu kamarátov. Spoznám aj nových ľudí, dobrí ľudia sú tu, tak aj niečo mu sa aj priučím. Máme školský krúžok, tam sa vlastne stretávame, máme aj prvostupňarov malých a vlastne my druhostupňari cvičíme na tieto súťaže. Aký prínos vidia v tom, že patria k civilnej ochrane? Keď napríklad sa stane nejaká nehoda alebo niečo, tak môžem niekoho zachrániť. Doma toto všetko využívam. Samozrejme túto, čo máme v Senici, to okresné riaditeľstvo, tak vlastne odtiaľ chodíme na rôzne akcie, tréningy a vlastne hociaké skúšky a také veci máme. Viem sa z toho poučiť, že čo využijem v najbudúcom živote, kebyže ideme stanovať do lesa alebo niečo proste s kamarátmi, kebyže sa niečo stane, viem, ako sa zachovať. Napokon ich znalosti sme vyskúšali aj my. No, v tejto taške sa nachádza plynová maska CM3, ktorá sa skladá z lícnice a filtra. No, vlastne sa nasadí a ochraňuje vlastne pred nebezpečnými otravnými látkami. Rozhodcovia tak mali pri bodovaní čo robiť a rátať museli presne. Iba jeden bod delil tretie miesto od druhého. Nakoniec tretiu priečku obsadilo družstvo zo základnej školy Čári a druhé a prvé miesto si rozdelila Senica. Druhí boli žiaci základnej školy na Komenského ulici a víťazom sa stali domáci, teda prvá základná škola na ulici Viliama Paulinyho Tóta. Prvé tri družstva splnili kvalifikačný limit na majstrovstvá Slovenska, ktoré by sa mali uskutočniť v júni.